hovoriť o pekle, je treba hovoriť o očistci, je treba hovoriť o nebi, je treba hovoriť o poslednom súde, o Božom súde, je treba hovoriť o hriechu, je treba hovoriť o sviatostiach, je treba hovoriť aj o tých veciach, ktoré sú teraz nepríjemné, ale o ktorých sa nehovorí. Treba hovoriť o tom, áno, všetci sa raz dostavíme pred súdnu stolicu Božiu, ako hovorí svätý apoštol Pavol. Pán Ježíš, posledný súd, viete, ako vykresľuje? Postaví si jedných sprava, druhých zľava, povie tým, čo sú sprava: poďte požehnaní od môjho Otca do kráľovstva, ktoré je vám pripravené od stvorenia sveta, lebo hladný som bol a dali ste mi jesť a tak ďalej. Tí, čo budú po ľavej strane, zase im povie: vzdiaľte sa odo mňa zlorečení do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anielom, lebo hladný som bol a nedali ste mi piť a tak ďalej. Treba otvorene hovoriť aj o pravdách Božích, ktoré sú dnešnému človeku nepríjemné. Hej, ty máš právo prísť do pekla, kde Pán Ježiš hovorí, kde ani červ neumiera a ani hovorí o hrozných mukách. Máš na to právo tam ísť, ale varovať ho nesmieš, on má na to právo. To je dnes taktika boja proti Kristovi a proti katolíctvu. Aby sme si tak uvedomili taktiku súčasnú, ako to prebieha. On má na to právo. Čo to tam je. Tak to je tak veľmi skrátke, o tom by sa dala hovoriť celá prednáška, ale podstata toho všetko je v tomto. On má na to právo. Má právo na peklo. A treba potom otvorene hovoriť aj o tých ťažkých pravdách, ktoré je, o ktorých Pán Ježiš ako on tak vykresľuje toto všetko. No a teraz ešte posledný. Že učili ste nás bezpečnému sexu, učili ste nás periódne veci. Ja dnes zomieram na HIV a vy ste toho príčinou. Sme ich nevarovali. Keď dá Pán Boh zdravie, na budúci rok ten list donesieme a ho prečítame, ale nepamätám si už teda tak presne všetko, ale podstata bola tá, že to dievča obviňuje svoje žena z bezpečnému sexu, učili ste nás, ako to robiť a podobne, len nepovedali ste nám následka, ja dnes musím zomierať na HIV a vy ste toho príčinou. Tak, to je podstata toho listu. To chcú vyžať a môžeme, áno, dvakrát. Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosi nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš.